Pripravený! Ale tu vidím nohy. Baví nás. Ako, toto nie, bavite nás. To ide to. Nemáš žiadnu možnosť. Tam? Nechaj. Čas! Poď! Ale musíš aj to. Musíš robiť. Tak, poď, brada dole. Hej, pekne! A hore, super. A znova, poď. Ruky hore, pekne, do 4 úderov. Tam, a do toho útoku, hop. A do toho útoku, hop. Je tam, hej! A znova, brada dole, ruky od brady, hopa. Hej, pekne! Aj do záručky, aj do okienka, hej? Poď. Pekne si to na 4 údery priprav, hop. Dole. Stiahni si ho, hopa. Hej! Super. A dýchaj, hore ruky. Stále hore ruky, kontroluješ. Bam, hop. A ťahaj to. Hop, za nohu. Dole. Výmena, ďalší. Super, dal. Pekne! Znova, poď. Ruky sú hore. Vytvári jeden. To je ona. Pekne. Poď, val. Ruky hore. Adamko, ruky hore od brady. Ťahaj, hopa, super. A ruky od brady, nedávaj dole ruky, od brady všetko. Poď. Dojolno, od brady, super. Dojolna, pekne. A ťahaj, hop. Hopa. Hej! Výmena, poď. Ďalší. Ruky hore, a val. Dojolno, hopa. Pekne, Miško, daj mu aj nohy. Tak, super. To je ona. Natlač ho plecivo a sťahuj. Záver. Tak, a sťahuj, založ mu nožičku. Založ mu tú nohu. Tak, a sťahni. Hej, pekne, Adamko! Poď. A val. Ruky hore, ruky hore. Poď, super. Kontroluj to, stále to poď. Pekná. A stále, znova, poď. Do 4 úderov a do úderov. Hopa, znova. Tam. Hop, a znova. Poď. Mal. Nechaj sa sťahnuť. Hopa, ťahaj, hej. Výmena. Poď. A dýchaj. Priadne. Poď. Daj na ten Slavik. Dobrý večer. Ja sa tu musím blokovať. Malý Marek. Poď ho podlete. Nerobí ťažký, musíš ho podleteť. Robím. Poď, nečakaj, musíš robiť. Hop, dole, ťahaj tu. Poď, hej! Super. A znova, poď. Marečku, pomeň. Poď, val. Ťahaj na počuho. Super. Výmena. Poď. Dobre, chalani, čo ste, čo? Na, Kubrazda. Nie, Hej! super. A pozor, ruky hore, ruky na bradu. Kontroluj. Kontroluj do kničku. Hop, a prepasuj. Pasuj to. Neťahaj to, musíš ho pasovať. Hop, a záver, hopa. Hej, výborné! Perfektne, a poď hore. Poď, znova. Ruky od brady, všetko od brady ťahaj. Záber, Adamko. Poď, Adamko, musíš. Poď. A ťahaj, záber to, hej. Pekná. A poď. Ruky hore. Hop, čas. Poď, Dani, rob. A ideš, poď. Aj kopeš, hej. Hopa. Ale kop, čo nechceš kopať? Poď, super. Ruky na brani, poď. Záver. Tak, záver. Pozor. Poď, prepasuj. Hop, hej. Čo ty tu taký sám? Čo robíš? Trénuješ? Koleno bolí. Koleno ťa bolí z čoho? Neviem. Si zapasil veľa? Dobre teda. Čo na to tu deje? Tuto nikde.
Pali, čo hovoríš? Super. Ako im to ide? Makajú. Výborne. Dobre, všetci 150 klikov. 50 normálnych, 50... Utekaj sa na to. Môžeme? Takže 150 klikov, hej? 50 normálnych, 50 hore, 50 dole. A 200 brúšakov. Pripravení? Poďme na to! Vladimír Lendvaj nemá rád mladých ľudí, ženy ani deti. Na tréningu sa správa ako mesiar z Lyonu, teraz z Lyonu. A mám pocit, že on tým ľuďom chce urobiť čo najviac zle. Myslíte si, že takto vyzerá zádom profesionálneho trénera? Vladimír, čo by si nám mohol povedať dnešnému tréningu? Že už si nepamätám, koľko mám klikov. Jedna! Ale odmákali to všetci Ja to perfektne. skúsim robiť s tebou. Odmákali to chalani super a klobúk dole. Aká je príprava na slam? Na slam vynikajúca. Dúfajme, že chalani prídu a prvé zápasy, nakoľko trénujú pol roka necelého, povyhrávajú. Práve im to, lebo makajú. Mohol by si prosím ťa spomaliť, lebo ja mám pravú ruku slabšiu. OK. Toto ťa naučia len v Laugaricio Combat Club Trenčín.